I tam przeżyłam swój pierwszy A tam som aj egzorcyzm. prežila svoj prvý exorcizmus. I to, co dostałam A to, następnego čo dnia, som dostala na ďalší pewnie deň, wy macie. určite vy máte. Ale predstavte si, ja całe že ja życie, celý život, 32 lata życia, 32 rokov żyłam, môjho života, nie wiedząc, žila som nie nevediac, že existuje pokoj srdca. To nie było to, že ja znala A to nebolo tak, že ja som to že predtým poznala a tak som si len na to spomenula. Nie. Ja go v ogóle Ale ja nie som znala. Ho vôbec nepoznala. Ja som ani nevedela, nie. že existuje. I a obdržala som to po exorcizme hneď na druhý deň. A stalo sa to pred rokom a pol. A môžem vám povedať, že nie je na svete takých peňazí, ani takého oblečenia, nie je ani takého muža. Neexistuje ani taká kariéra, ani auto, ani dom. Neexistuje nič. Nič neexistuje, čo svet mi môže v tejto chvíli ponúknuť za to, aby som to vymenila za pokoj srdca. A ľudsky ja môžem stratiť totálne všetko. Ale v Božích očiach získavam všetko. Lebo ten pokoj srdca, táto láska je hodná toho, aby sme všetko zanechali. A nevymením to za nič na svete. Lebo nič lepšie na svete neexistuje. Ako je práve pokoj srdca. A Pán Boh ma vedie stále. A ja som ani nevedela, že existuje takáto láska. A to je láska úplne zadarmo, ktorá tak obklopuje všetkých a je tak ohromná, ktorá mi dáva silu k tomu, ako otec Marek sa zo mne niekedy smeje, že vstávam o 3 ráno každú nedeľu, aby som išla do nejakej farnosti. Keď ešte pred 3 rokmi by som niekomu povedala, či mu preskočilo. Keby povedal, že ja budem niekedy v kostole hovoriť. A samozrejme, diabol bojuje a robí mi rôzne veci. Niekedy ma paralizuje, posiela mi rôzne veci. Napríklad niekedy po modlitbe, akoraz v kostole pri modlitbe o uzdravenie a oslobodenie, sa mi sypala z nosa sadza. Áno, a vtedy ten exorcizmus bol prvý, ale nebol posledný. Takže toto je boj. A tento boj je neustály. Ale jedno, čo sa veľmi konkrétne zmenilo v mojom živote, je to, keď som bola na tej druhej strane moci a ma atakovali démoni, tak som sa bála. A teraz, a možno inak, teraz vám poviem takú anekdotu, s ktorou mi pomohol otec Vojtek. A je to len taká anekdota, ale je to taký skutočný fakt, ktorý mi povedal otec. Bol taký človek, ktorý bol ako ja, čiže prednedávnom obrátený a budí sa v noci a zobúdza ho náramný hluk. Ten hluk bol vonku na chodbe, takže on vychádza a je tam taký veľmi veľký smrad. Ale počuje ešte väčší hluk zo svojej izby. Takže sa vracia do izby a cíti tam taký smrteľný zápach a sám Satan sedí v kresle. A čo ten muž povedal? A to si len ty, tak môžem ísť spať. Áno, jednoducho, ja sa tak cítim. Ja viem, že on mi vyvedie ešte veľa rôznych vecí. Ale pri mne je Pán Ježiš. A on je predsa mocnejší. A diabol ma môže iba strašiť. A ja viem, že som len slabý človek. A moje obrátenie, to je proces. A viem, že diabol mi túto knihu neodpustí, lebo všetko, to, čo ma naučil, je v tejto knihe. Ale nechcem vám o tom všetkom tu rozprávať, lebo toto nie je, na čo som tu prišla. Ale prosím vás o jedno. Prosím vás o modlitbu. Hoci len minútu. O jednu minútu modlitby dnes, zajtra. Alebo za mesiac, lebo ja som iba človek. A ja viem, že Pán Ježiš ma nikdy neopustí. Ale čo bude zajtra? Čo bude za 10 rokov? Čo bude za 5 rokov? To ja neviem, či ja túto ruku sama neopustím. A bez vašej modlitby ja si nebudem vedieť dať rady. Máme ešte trochu času? Ale už asi mám pomaličky končiť. Ale určite bude ešte čas na otázky. Ale o túto modlitbu som vás chcela poprosiť. A práve dnes tak mimoriadne by som vás chcela poprosiť. A tiež prosím tu aj kňaza o modlitbu. Lebo som
v Žešove a môj otec je práve pri mori, takže zajtra nebudem mať šancu sa s ním vidieť. A on má zajtra narodeniny a aj meniny. A ak by ste mu mohli ako dar ponúknuť jednu krátku modlitbu, tak by som bola za to veľmi vďačná a veľmi vám za to ďakujem. Ešte vám chcem povedať o jednej veci, tak ako to bolo v nedeľu v Evanjeliu. Ja som iba sluha a ja neočakávam žiadnu vďaku, lebo viem, že ona mi neprináleží za to, čo Boh mi dal, aby som vykonala, lebo ja som jednoducho len sluha. Takže nie je na mieste, aby sluha v dome svojho pána mal nejaký potlesk, a ak nejaký potlesk, tak iba pre pána Ježiša za to, čo vykonal v mojom živote. A ak to spravil v mojom živote, tak to môže spraviť v živote každého z vás, s každým z vašej rodiny, s každým z vašich známych. Môže to spraviť každému človeku, o ktorého máte vo vašom srdci starosť. On to môže spraviť v živote každého, dokonca aj najväčšieho hriešníka. A za to sa tiež modlím. Modlím sa za to, aby to spravil pre človeka, ktorý bol nočnou morou v mojom živote, ale ukázalo sa, že to bolo požehnaním. A že túto modlitbu mu dlhujem. A preto hovorím, že ak má byť potlesk, tak iba pre Pána Ježiša. A absolútne nie je pre mňa. Ďakujem, tak teraz potlesk pre Pána Ježiša. Pani Patricia, taký najťažší moment takého duchovného boja, ktorý ste museli prekonať. Nemala som také nejaké, že bol nejaký najťažší, ale bolo to postupne. Lebo diabol, on dobre vie, že poznám, aké je jeho hlavné konanie. Takže nemohol mi priložiť niečo, čo prináleží do tohto hlavného konania. Čiže takými normálnymi pokušeniami. Lebo to by bolo také, ako keby sa snažil zviesť 20-ročného cukríkom. Takže musel kombinovať nejako inak. A pamätám si, že bol aj taký moment, keď som mala také rozdvojené ego. A bolo to asi 5 rokom. Že tu je všetko super. Môj rozum fungoval, vedela som, čo sa deje, a potom sa mi začali objavovať samovražebné myšlienky a ja som nikdy nechcela spáchať samovraždu. Takže to bolo pre mňa zvláštne. Samovražebné myšlienky. Také myšlienky neprijatia. Ja som veľmi plakala, keď som bola u mojich rodičov v dome a môj mozog pracoval úplne inak. Vlastne, čo ty robíš? Veď to je útok démona a ty vieš, že to je jeho útok. Môj mozog pracoval, ale tu emócie sa bláznili. A zavolal som otcovi Vojtkovi a on pôsobí tam, kde bývajú moji rodičia a on hovorí, že to je nejaká akcia, samozrejme s plačom, a to aj mimo toho, že rozum hovoril normálne, ale ja som rozprávala s plačom. A on, ten kňaz, spolupracuje s nejakou pani, ktorá má dar rozlíšenia a hovoril mi, aby sme sa rýchlo stretli. A táto pani sa modlila a ukázalo sa, že boli na mňa poslaní 4 démoni, ktorí mali konkrétne mená, a ona dostala aj rozlíšenie týchto mien a vďaka tomu sa otec Vojtek mohol nado mnou modliť, lebo on nie je exorcista, ale v tomto prípade už len postačovala modlitba oslobodenie od týchto démonov. A títo 4 démoni boli na mňa poslaní, aby ma opäť vtiahli do otroctva. A tiež raz som mala aj takú ťažkú situáciu, keď ma diabol 3 noci fyzicky týral a jednoducho ma sparalizoval. A to nie cez sen, ale ja som cítila jeho prítomnosť a vedela som, že to je od neho. Lebo táto temnota bola taká, ktorú som si pamätala, ale začala som sa modliť a musela som sa dlho modliť. Až nakoniec začalo odchádzať to sparalizovanie a nakoniec som sa zriekla satana a cítila som taký jeho hnev a cítila som, že mi tak ešte naloží, že fyzicky mi ešte tak veľmi naloží. A až nakoniec som povedala, choď preč odo mňa, ty nie si môjim pánom.
Ty nemáš na mňa právo. A jediným môjim pánom je Ježiš. A v mene Ježiša Krista ťa odháňam z môjho domu. A on nemal východisko, musel odísť. A po napísaní knihy, keď sme začali tak chodiť s otcom Markom a s otcom Mateušom, a to na rôzne miesta, stretla som 6 dievčat. Mali okolo 15 rokov. A oni tam prišli so spoločenstvom a tiež tam mali svoje mamy a svojich starých rodičov. A oni ma tak prenasledovali a v jednom mieste a nebolo tak veľmi čas rozprávať sa, lebo to bolo na ulici, že sa niečo zvláštne u nich deje. A tiež bolo druhé miesto, kde prišli tie dievčatá a už začali hovoriť také veci, že som začínala mať také výčitky svedomia, že nemôžem s nimi dlhšie sa rozprávať, lebo som videla, že tam niečo nie je v poriadku. A hovorím, Pane Bože, ja sa skutočne cítim zle, že som nemohla sa s nimi porozprávať, lebo možno potrebujú pomoc a možno potrebujú niečo počuť. A keď som sa vrátila na miesto, kde som spala, ukázalo sa, že táto skupina dievčat tam spí. Tak tie dievčatá potom prišli za mnou a ja im hovorím, že dobre, tak sa s vami stretnem. A predtým, ako som sa s nimi stretla, som išla do kaplnky a hovorím, Duchu Svätý, ja ťa prosím, ja neviem, o čo tam ide. Prosím ťa, poď so mnou na tento rozhovor a rozprávaj sa ty s nimi. Lebo ja neviem. A naozaj tento rozhovor bol taký, že tieto dievčatá sa mi priznali k horoskopom, k amuletom, k talizmanom, ale tam sa im diali veľké veci. A ja vám nemôžem o tom hovoriť, lebo to je ich život. Ale tam sa diali také veľké veci, že som si myslela, že to iba to ste robili. A nakoniec vyšlo najavo, že dievčatá vyvolávali duchov na cintoríne. A to len zo zábavy. A potom som ich vzala do kaplnky a tiež som sa s nimi pomodlila taký akt, aby sa zriekli satana. A hovorím im, tak buďte kľudné, lebo tiež tam s nami býval kňaz, ktorý bol exorcista, ale keď už bolo neskoro a bol to starší človek, tak on ráno vás bude kontaktovať a on vám vysvetlí. A určite bude stačiť len sviatosť zmierenia, nebojte sa. No a ráno som sa s nimi dohodla, že prídu na svätú omšu. A prišla iba jedna a povedala, mami a babky nám zakázali. A ja som si hneď myslela, že tu niečo nie je v poriadku. A akurát vtedy bolo evanjelium, že vás posielam ako ovce medzi vlkov. Takže som si povedala, dobre, idem k tým mamám a babkám. A toto bola skúška. Lebo tieto mami a babky na mňa tak skočili, je to veľmi podráždenie, že ja som sektárka, lebo jedna z mám mi povedala, že moja dcerka po rozhovore s vami prišla a povedala, mami, ja som taká šťastná, ja som uverila, že Boh existuje a ja ráno idem do kostola. A mama jej povedala, nikde ráno nepôjdeš, lebo táto pani ti vyprala mozog a ja ti nedovolím, aby si tam šla. A toto mi povedala mama. A táto mama a babka to boli v spoločenstve, v cirkvi. A oni všetci prišli spolu. A potom na mňa začala babka, že to sú hlúposti, že my môžeme zo zabavy vyvolávať duchov. A potom som pozrela, babka mala prsteň Atlantuf a začala som mi o tom vysvetľovať, ale predsa kňaz mi povedal, že mi to neublíži, lebo to je z posveteného zlata, lebo to som spravila z obručiek. A samozrejme, mama jednej z týchto dievčat povedala, prečo nemôžem liečiť svoje deti homeopatiou. A ja to veľmi skracujem, lebo oni na mňa vyskočili tak veľmi podráždene. A po týchto rozhovoroch s nimi samozrejme povedali, kto ja som, že si nastolujem právo ohlasovať evanjelium. Kto mi dal na to právo? A ja hovorím, evanjelium. Áno, toto je moja povinnosť. A bolo tam množstvo a množstvo takýchto výčitiek. A povedali, že oni čítajú aj horoskopy pre zábavu a oni v tom nevidia nič zlé. A potom, čo ja viem, začali sa na mňa sťažovať aj otcovi biskupovi. Ale o čo som ich poprosila? Áno, ja nie som pre vás autoritou, len vás prosím, dovolte týmto dievčatám sa stretnúť s kňazom, exorcistom. A vám to tiež nebude na škodu, choďte s nimi. A odišla som. A vrátila som sa na toto miesto o niekoľko dní. Ale táto skupina už odišla a stretal som sa s kňazom a pýtala som sa ho. Prišli k vám tie dievčatá? Áno, prišli. Využili sviatosti. Všetko som im vysvetlil.
A ja som kňazovi predtým nestihla nič povedať, akú som s nimi mala zápletku. A on mi vraví, a prišla ku mne taká babka, mala prsteň Atlantov. A tak sa čudovala, že toto nie je dovolené, ale slúbila mi, že to opäť prerobí na obručky a posvetí ich. A aj z toho nakoniec zišlo, že to bolo pre mňa veľká skúška. Bolo to pre mňa ťažké, ale ovocie bolo dobré. Takže dobre, ak chcete, vylievajte na mňa všelijaké pomie. Keď to má dať dobré ovocie. A z toho mám taký záver. Ale takýchto ťažkých momentov bolo veľmi veľa, ale nebudem toto všetko hovoriť. A môžete nám povedať, ako sa teraz chránite tak každý deň, aby Satan k vám nemal prístup, lebo Evanjelium hovorí, že keď zlý duch je vyhnaný, tak prichádza s ním 7 horších. A určite vás exorcista nabáda do nejakých modlitebných praktík. Prosím, povedz si nám niečo o tom. Je to veľmi jednoduché. Ak je Boh s nami, kto je proti nám? Ja fungujem v stave milosti posvedzujúcej. A ešte mám problém rozlišovať tieto drobné hriechy od tých veľkých hriechov. Takže niekedy má zo mňa môj spovedník dosť. Ale ja radšej ako sestra Faustína vyspovedám sa aj z toho, čo možno nie je potrebné, ako na to zabudnúť a nechať otvorenú bránu pre toho zlého ducha. Takže stále sa to učím, ale hovorím, ak ste v stave milosti posvedzujúcej, diabol vás môže len strašiť. A tiež som v takom spoločenstve, ktoré je tak trošku podobné neokatechumenátu. Stretávame sa raz týždenne, delíme sa slovom, máme spoločnú adoráciu. Toto spoločenstvo vedie otec Robert Koník, exorcista, ku ktorému som prišla do Vroclavy a on bol presunutý do Varšavy a on prevzal aj toto spoločenstvo. A bol tam, keď mi bol tak najviac potrebný a potreboval som veľmi spoločenstvo. Takže tu vidím také vedenie Pána Boha. Tiež mám veľmi rada modliť sa z breviára. A toto mám od otca Mateúša, s ktorým sme písali spolu knihu. A môj exorcista, otec Robert, mi vysvetľuje, Patricia, aby si to neprehnala. Takže keď už máš breviár, tak to stačí. Ešte ma tak tlačí, ja to tak veľmi silno do modlitby ruženca. A to ešte tak neviem. Tomu ešte tak veľmi nerozumiem. Takže hovorí, modli sa toľko, koľko bude schopná. A pros, aby ti Mária otvorila oči, ako to máš robiť. A aj keď tomu nerozumieš, tak sa modli. A hovorím, v poriadku. Ale priznám sa, že nie stále sa mi to darí. Ale snažím sa. A cítim ochranu zo strany Pána Boha. Ja viem, že diabol mi bude robiť problémy a bude hľadať všetko, možné i nemožné. A práve preto všetkých, bratia, sestry, starších, prosím vás o modlitbu. Zaujíma ma, boli ste dosť známou osobou. Hrali ste vo filmoch, boli ste režisérkou. A ako toto prostredie, v ktorom ste kedysi pôsobila, vaše obrátenie, ako to vyzerá vaše vzťahy? Rôzne, a to veľmi rôzne. Nemôžem to nejak tak povedať, lebo tieto situácie sú rôzne a oni sa neopakujú. Ale sú osoby, ktoré totálne ma odvrhujú a búchajú si na čelo a hovoria, že by som mala skončiť na psychiatrii. Sú aj osoby, ktoré hovoria, že mi tak preskočilo, lebo som už dávno s nikým nespala a že toto je taká reakcia na to. Sú osoby, ktoré tvrdia, že cirkev mi vyprala mozog a jeden z nich je aj môj otec a dúfam, že raz ho to prejde a týmto srdečne pozdravujem. Ale sú tiež osoby, ktoré to tak zaujíma. Napríklad, o čo tu ide, že táto dievčina, ktorú poznali, už žije úplne inak, tak náhle, taká zmena. A je to pre nich veľké tajomstvo. Ale najviac ma potešujú tie osoby, ktoré prichádzajú a hovoria, počuj, ja to tiež takto chcem. A takéto osoby ma najviac potešia. Ale ich je najmenej. Ale sú aj takí. Ale hovorím, je to také rôzne. Nemôžem to tak stroho ohodnotiť, lebo každá situácia je iná.
A čo práca? Máte nejaké ponuky z filmu? Z divadla? Odpusti mi, že sa takto smejem. Lebo teraz hlavne prichádzajú ponuky, o ktorých som predtým snívala. Ale teraz ich odhadzujem. Prichádzajú ponuky také... Celý život som snívala o striptíze, ale predtým mi to nebolo umožnené. A teraz to už nechcem. Takže tak. A čo také ešte? Tiež prichádzajú ponuky, ktoré sú tak veľmi na zahodenie, ale ktoré niekto uzná za ponuky, ktoré sa neodmietajú. Napríklad jednou z ponúk bolo, aby som vyrobila, ale samozrejme nemusím v ňom hrať, bol to film porno a to prišlo, keď som nemala peniaze už ani len na účty a takto za 2 dni som mohla zarobiť 4000 eur. Iba byť producentkou filmu a toto bolo pre mňa veľmi veľké pokušenie, lebo skutočne vtedy som už nemala ani len na chlieb, ale ja som to odmietla. A prichádzajú ponuky takéhoto typu. Čiže to sú všetko ponuky, ktoré musím odmietať. Ale veľakrát som sa tak zamýšľala, možno niekedy robím nesprávne, lebo niektoré ponuky, ktoré prichádzajú, možno sa mi len zdajú, že sú zlé. Ale stále vtedy dvihnem telefón a zavolám otcovi Robertovi a poviem mu, oče, mám takú a takú ponuku. A on mi vraví, nie, nie, nechaj to, Pán Boh sa o teba postará. Takže keby som to tak zhrnula, v mojej profesii od tohto času po exorcizme už nepracujem. Ale možno sa raz niečo zmení. Možno je to len skúška, ako u Joba. Že bolo super chváliť Pána Boha, keď som dostávala dary. A možno diabol povedal Bohu, nechaj ju, ona sa ku mne vráti. Nevrátim. Jednoducho nevrátim, nechcem sa vrátiť a dosť. A ja som už zistila, že príjmať Eucharistiu je o mnoho lepšie, ako krmiť sa tým najlepším kaviárom. Od nedávna pracujem s deťmi a tak spoznávam ich svet. A chcela by som sa vás opýtať o nejaké konkrétne rôzne názvy, napríklad rozprávok, filmov alebo hračie, to, čo deti môže vťahovať do týchto vecí, mágie. Áno, a už včera som mala takú nepríjemnosť, keď som spomenula v škole o Harry Potterovi, a to zo strany pani Polonisky, ale niečo vám poviem o Harry Potterovi, lebo o ňom hovoril aj pápež Benedikt. A keď som si nebola istá, tak včera som poprosila otca Mateuša, aby našiel tento dokument, v ktorom sa vyjadruje o Harry Potterovi. A naozaj hovoril o tom negatívne. Takže teraz už s určitosťou poviem, že Harry Potter nie je, lebo tam nie je ani jeden pozitívny hrdina. A pozitívny hrdina v úvodzovkách, ktorý je akože pozitívny, čiže Harry, ktorý zabíja svojich nepriateľov, čiže tak skutočne už nie je tým pozitívnym hrdinom. A myslím si, že nechceli by ste, aby vaše deti sa takto správali. Keď napríklad príde nejaká moja kamarátka, udrie ma do tváre, tak čo by som jej mala spraviť? Treba ju odstrániť, zlikvidovať. A toto učí Harry Potter. Takže v tomto prípade si myslím, že je dobré, keď to nebudeme pozerať, lebo je o mnoho viac zaujímavých filmov. Tiež ma tak desia bábiky Monster High a celý tento kult Monster High a všetko s tým spojené. A viem, že rodičia, aj tí, ktorí sú v kostole, majú mnoho problémov práve pre toto, lebo ich deti vidia, že iné deti to majú a oni tiež to chcú. A ak je tam nejaká drakulína alebo podobné, tak toto nie sú bezpečné hračky. A tiež to, čo som včera počula od malých detí zo základnej školy, ma vydesilo, keď sa ma spýtali, či poznám bábiky voodoo.
A to boli deti zo základnej školy. Či je potrebné, aby sme mali niečo proti tej osobe, alebo či jej nemusíme spraviť krídlo. A z toho vzýšlo, že rodičia kúpujú bábiky vodu, ktoré sa predávajú spolu s návodom na obsluhu, čo je totálne desivé. A je tiež množstvo filmov a nebezpečných hier. A v tomto ja nie som nejaký odborník. A myslím si, že to je otázka na otca exorcistu, lebo on je špecialista na tieto všetky hrozby. On má väčší prehľad, lebo ja nepozerám televíziu, ja už ani neviem, čo je tam. Ja môžem povedať len o tom, čo vidím napríklad v obchodoch s hračkami. Lebo keď míňam výklady a ma to desí, keď vidím tieto hračky. Ale predovšetkým všetky veci, ktoré kultivujú čarodejnice a čarodejstvo. Napríklad seriály typu Čarodejnice. Ja sama som ešte pred niekoľkými rokmi pozerala seriál Čarodejnice, lebo to bolo o takých dievčatách, ako som bola ja. A keď dnes sa ukazuje, že taká čarodejnica je taká pekná, zázračná a bojuje za dobro, tak toto je veľmi potom nebezpečné. Lebo deti sa v tom môžu stratiť, lebo predsa oni bojujú za dobro. Oni predsa ochraňujú týchto spravodlivých, týchto nevinných, ako taký seriál Čarodejnice. Ale chránia tým, že používajú mágiu. A zabíjajú. Takže zabíjajú tých, čo sú zlí. A toto nás predsa Ježiš neučí. Takže viem, že takou hrozbou je všetko. Typu krídla, strigy, niečo také podobné. Lebo tam sú zaklínadla. A to učí, ako máte čarovať. A tiež sa v tom nachádzajú také čarodejnické atribúty, prvky. A toto je veľmi strašná hrozba. Lebo to púšťajú už vo veku, keď sú deti ešte malé. A dostáva sa to do detských hlav, že to je prirodzené. A toto predsa nie je normálne. Čarovanie, to nie je prirodzené, normálne. A to je tá hrozba. Osvojovanie si zla. Osvojovanie so zlom. Čiže keď nejaké dieťa už dorastá, ono nemá toto červené upozorňujúce svetlo. Pozor! Toto už nie je dobré. Ale keď to nemáme, všetko sa nám zdá normálne. Ako napríklad, keď vampíri sú zázrační, oni sú úžasní, sú nádherní, milujúci. Ale vampír predsa musí zabíjať ľudí. A vampír je tiež démonom. Tak čo je v tom nádherné? On nemá nádherný život a nevie ani milovať. Lebo keby vampír miloval druhého človeka, nikdy by nezabil, aby prežil. Ale radšej by sám zomrel. Takže to je to, čo mi tak prichádza urgentne, aby som vám povedal. V mesiaci október sa modlíme za tých, ktorí majú samovražedné myšlienky. Spomínali ste, že ste také mali. Môžete nám povedať, čo bolo takým rozhodujúcim momentom vo vašom živote a vďaka čomu tieto myšlienky ustúpili. Vlastne bolo to tak, že tieto myšlienky prichádzali v čase toho demonického útoku a oni boli s týmto spojené. A po modlitbe u otca Vojtka, oni odišli. A to spolu so všetkým. Takže to nebolo tak, že niečo odišlo, čo bolo spojené s tým môjim minulým životom. A je fakt, že v tomto predchádzajúcom čase od dieťaťa som mala takéto myšlienky, ale rýchlo mi boli odoberané. A teraz už viem, že tieto myšlienky na sebevraždu sú myšlienkami spojenými s útokom zlého ducha. A so zlým duchom. A jemu na tom najviac záleží. A to, čo chce najviac zlý duch, je závisť v podobe samovraždy. To je to, čo on chce najviac. A preto väčšina osôb, tak skoro všetky osoby, ktoré som stretla, ktoré sú zotročené, alebo posadnuté, alebo týrané, majú tieto samovražedné myšlienky. Ale to neznamená, že majú aj samovražedné pokusy. Lebo to sú nutkania takého typu myšlienok. A ako to presne funguje, to ja neviem. Ale mňa anjel strážny ochránil pred takýmito pokusmi. Mne to ostalo iba pri takom myslení. Určitá osoba robila čary, robila mágiu, aby prinavrátila zdravie malému dieťaťu. Bolo to konkrétne môjmu vnúkovi. A toto dieťa má v tejto chvíli celý život smolu. Jednoducho má veľmi veľa nehôd. Vzdialili sa od Boha. Ja to tak cítim,
že sú veľmi prenasledovaní týmto zlým duchom. A môžu mať tieto čary vplyv na jeho život? Samozrejme, že tieto čary môžu mať vplyv na jeho život. Lebo tiež otec Vojtek mi rozprával o takejto situácii a možno to bolo trošku iná situácia, ale v jednej situácii po exorcizme tieto demonické útlaky odchádzajú a po druhé, keď rodičia niečo vyviedli, lebo v tomto prípade rozumela som vás dobre, že aby sa pomohlo dieťaťu, boli vykonávané čary. Čiže v tomto prípade každý dar, každé uzdravenie dostávam od zlého ducha. Čiže uzdravenie, ktoré je vyprosené, a to čarami, a za toto sa nesú následky. A v tomto prípade to dieťa nesie tieto následky. Ale môže to byť aj tak, že tieto následky by niesol rodič alebo deti tohto chlapca, lebo rozumela som, že je to váš vnuk. Lebo práve áno, toto otvára tú cestu, tak ako keby ste odovzdali toto dieťa zlému duchu. A jediným východiskom, ak tento chlapec bude stáť o pomoc, jediným východiskom je v prvom rade ísť k dobrej svätej spovedi, a ak by to nestačilo, tak potom nájsť kňaza, ktorý sa pomodlí modlitbu o oslobodenie, a on bude sledovať, čo sa ďalej bude diať. Lebo určite, ak nad niekým boli konané čary, tak určite s tým musíte spraviť poriadok, lebo to nebude bez následkov. Ja mám na vás takú otázku. Neviem, či som to dobre pochopil. Jedná sa o ten mladý pár, ktorý sa modlil korunku Božieho milosrdenstva. A keď si dobre pamätám, tak ten istý pár vám odporúčil aj toho čarodejníka. A moja otázka znie, či to naozaj je tak, že tie isté osoby najprv pán Boh poslal svojich poslov a potom cez nich Satan poslal pozvanie k sebe. Ja nemám potuchy, ako to bolo. Neviem, ako to bolo z tejto druhej strany, či to bolo od pána Boha, alebo neskôr, či to bolo od zlého ducha. Môže byť, že zlý duch ich potom neskôr zviedol. Ja to neviem, ale môžem vám povedať, čo mi na túto situáciu odpovedal otec Vojtek. Lebo on to okomentoval takto, že diabol je vo slove skoro, práve. A neodpoviem vám presne na túto otázku, lebo ja odpoveď nepoznám. Ale povedal, že diabol je v slove skoro. A oni práve v tomto slove prišli ku mne. Skoro blízko Boha, skoro blízko cirkvi. A možno práve vtedy boli nástrojom v rukách zlého ducha, ale pán Boh ich využil k svojmu cieľu. Ale oni vtedy očividne nemali tento cieľ, aby mi pomohli. Lebo dali ma dokopy s týmto pseudoexorcistom a z toho, čo ja viem, oni tiež o tom nevedeli, že takto to nemôže fungovať. Nemali túto vedomosť, ale to, čo môžem povedať, a mám z toho veľkú radosť, že dievča z tejto dvojice mi zavolala pred mesiacom a vtedy ešte v knihe, tam je to napísané, že oni nechcú vôbec so mnou rozprávať. A že povedali, že som im podala kameň na miesto chleba. Nie veľmi dobre sa skončilo toto priateľstvo a vôbec sa nechceli so mnou rozprávať. A to za posledný rok a pol. A práve pred mesiacom ona mi zavolala a povedala, že som mala pravdu, že pristúpila k sviatostiam a že od toho chlapca boj stále trvá a prosila ma tiež o modlitby za ňoho, ale že som mala pravdu a že oni toto nevideli. Že po celý čas boli na tej druhej strane moci zla. A myslela som si, že ona sa chce so mnou hádať, čo som napísala v knihe, ale nie. Ona mi chcela poďakovať. Takže to sa všetko zmenilo a to je na tom úžasné. Ale odpoveď na túto otázku ja nepoznám. Možno niekedy sa to dozviem, ale zatiaľ ju nepoznám. Ja mám takú jednu otázku. Lebo vy hovoríte, že vám nikto neukázal tú správnu cestu. Ale mali ste čas v detstve, kedy ste vraveli, že ste poznali modlitbu. A v tom čase vašej práve mladosti nikdy vám neprišlo na um, aby ste sa modlili
tak vlastnými slovami. A ja tiež neviem, možno sa zle modlím a možno nie. Ale nebola som nejak to učená, ale keď sa necítim dobre, je mi zle. Kľakám si a modlím sa. Bože, sprav niečo, lebo neviem si pomôcť. Či vás niečo od toho tak odstrkovalo? Asi viete, o čo mi ide. Viem, o čo vám ide a odpoviem vám na to. Keď som bola ešte takým malým dievčatkom a vtedy som mala taký super vzťah s Pánom Bohom a s Pánom Ježišom a mala som ho ako za svojho brata, tak vtedy som nepotrebovala tieto naučené modlitby. Ja som s ním jednoducho rozprávala svojimi slovami, to, o čom hovoríte. Ale keď som neskôr odišla z cirkvi, tak som úplne prestala. Ale niečo tak som sa modlila. Niečo som sa tak modlila a to za zomrelých. Nie. Nič ma od toho tak neodstrkovalo, lebo keby sa to stalo, asi by som na niečo prišla, že to nie je v poriadku. A ja stále taký ten večerný ruženec, ale nie taký reálny ruženec, ale takú večernú modlitbu som sa tak stále modlila. Ale viem, že som ju zle vypovedala. A to som sa až nedávno dozvedela. A dokonca som to ešte ani otcovi Markovi nepovedala. Lebo som na to zabudla. Lebo ja som sa modlila za zomrelých, za najbližších, ale neviem, či sa to hodí tu takto to povedať tu v kostole. Neviem, či spravím dobre, ale poviem vám to. Hovorila som dobrú noc, ale aby som nikomu nejako neublížila, tak som hovorila dobrú noc. A to všetkým v nebi, na zemi, v pekle a tak ďalej. A vymenovala som všetkých. Čiže ja som nepoznala tieto hranice medzi dobrom a medzi zlom. Lebo to bola taká moja formulka, ktorú som si utvorila. A keď sa tak na to teraz pozerám, tak ja som brala tento duchovný svet ako jeden celok. Neoddeľovala som dobro od zla. A neviem, či je to tá správna odpoveď, ale asi tak pred mesiacom som to pochopila, že na zakončenie mojej modlitby bolo stále niečo také. Máte ešte nejaké otázky? Ešte je tu jedna pani. Prosím, chcela by som sa vás opýtať o homeopatii. Ako to s tým vlastne je podľa vás? Čo sa týka homeopatie, máme katechizmus katolíckej cirkvi, ktorý tvrdí, že podobné veci nie sú v zhode s učením katolíckej cirkvi. A tak ľudsky povedané, v homeopatii nie je žiadny liek. Takže čo tam je? Nič, treba uveriť. A otázka je, my máme veriť lieku, alebo máme veriť Bohu? A z toho, čo ja viem, sú tam nejaké rituály, ktoré sa tam robia. Ale určite otec Marek vie niečo viac na túto tému. S homeopatiou je to tak, že zdravo mysliaci lekár nikdy to neuzná za liek, pretože že je zobraná kvapka substancie, ktorá vyvoláva danú chorobu, vyvolávajú a ona je akoby rozpúšťaná vo vedre vody. Je tam to miešané, je tzv. Energetizácia toho, potom z tohto vedra vody je zobraná ďalšia kvapka, rozpustená v ďalšom vedre, potom je zase miešaná a z toho je braná kvapka do ďalšieho vedra. A ako keby v tom poslednom vedre už bol ten homeopatický liek. Čiže v zhode s vedou fyziky, biológie a chemie, tá substancia, ktorá má akože liečiť, tam už vôbec nie je. Takže čo vás lieči? A odporúčam vám knihu pána Roberta Tekeliho o homeopatii a tam je to veľmi všetko dobre vysvetlené. A je tam tiež napísané, že tento človek, ktorý to vymyslel, on sa zaoberal mágiou a v tej fabrike, v ktorej sa toto všetko dialo, boli robené magické rituály. A chcem sa ešte opýtať, čo máme robiť s deťmi, ktorým sa už roky podávali takéto homeopatické akože lieky. Či ich máme nejako vložiť do modlitby,
A v tomto kontexte, o čom sa zhovárame, si myslím, že áno. Áno, je to potrebné. Určite je to potrebné, ale tieto situácie sú už konkrétne k osobnému rozlíšeniu. Lebo sú známe prípady posadnutia po homeopatii. Toľko môžem povedať, lebo to viem od exorcistov a od ľudí, ktorí sa tým zaoberajú. Ale odporúčam vám prečítať túto knihu a ona vám to dokonale vysvetlí.